Ahoj, já vás všechny vítám u dalších rozhovorů se sběrateli. Tentokrát to bude trošku jiné, protože já jsem se ocitnul v Bratislavě a jsem u kluků z Watch Shopu 1008. Zdravím vás, kluci. Čau. Čaute, čau. A i když to není úplně rozhovor se sběrateli, tak je to rozhovor s klukama, kteří si před 3 lety otevřeli tady obchůdek a dělají takovou hodinkovou kulturu, nejenom tady na Slovensku, ale i u nás. Ako náhle máš v sebe nejakého toho trošku obchodníckeho ducha a spoznáš tých dílerov, od ktorých kupuješ tie hodinky, tak potom si povieš, že OK, to je fajn cena, to by som mohol ponosiť a predať a nie na tom prerobiť. A podľa mňa z toho vznikne časom taký ten chtič predať viac a viac a viac a možno to pretaviť do nejakého biznisu. Jo, ale primárně asi nebyl jenom úplně honit ten zisk a tu marži, ale spíš jako vy jste, protože my se známe už delší a i s Míšom přes hodinky, vy jste byli jako hodinkoví a pořád jste hodinkoví jako nadšenci. To sme. Áno, hej. To sme. Ale to nebolo akože, že hneď o tom zisku, lebo v prvom rade ti ide o to, keď si niečo kúpiš, aby si na tom neprerobil primárne a snažíš sa kúpiť to, však to každý vie, že sa snažíš kúpiť to pre seba čo najvýhodnejšie a čo najlepšie a chceš vlastniť čo najširšiu škálu hodiniek, čo sa ti páčia. Hej, no a keď to, hovorím ešte raz, keď to vieš pretaviť do nejakého biznisu, tak je to ideálne. A či bol primár ten zisk, možno, že nebol zisk, ale bolo, že vyrovnať tú stratu, ktorú si vyrobil z predchádzajúceho obdobia. Lebo niekedy chceš skúsiť hodinky, že dobre, OK, keď chceš si kúpiť Rolexky alebo niečo, tak áno, jasné, tam vieš, že to nejak podrží tú hodnotu, hej, o tom sa môžeme pobaviť neskôr, lebo každý to aj možno pozná na vlastnom predaji hodiniek. Ale keď si kúpiš také reverzo, musíš to kúpiť fakt dobre, aby keď to ponosíš a začne ťa to akože, že ja už nechcem hodinky na koži, proste elegantné, ide leto, chcem potápky, tak čo teraz, vieš? A řekli byste, že byl pro vás i zlom to, jak jste si otevřeli tady vlastně v Bratislavě butik? Že to bylo... My to nevoláme ináč butik. My to nevoláme. To je veľmi hoch slovo na to, čo to je. My sme shop, stále ako shop, proste obchod. Ale ten zlomový bod nebol podľa mňa otvorenie butiku, ale zlomový bod bolo pre nás to prekupovanie na ulici a to pretavovanie z toho hobby do biznisu a potom to upozorňovanie ostatných obchodných partnerov na to, že chalani, ale mohli by ste tomu dať nejaký tvar, mohli by ste mať nejaký obchod. Veď tu Viedenčania nám hovorili, že chodia nám tu zákazníci z Bratislavy, urobte niečo a vtedy začneš chápať, že to, čo robíš, by si mohol zmeniť na kamennú prevádzku, aby si neodozdával hodinky po kaviarniach, aby si to nerobil na zadnom sedadle auta a proste... Aby to bylo nejakou štábní kultúru. No ja ti poviem, akože fakt, už sme to akože, nazvem to tak, že šmelili po uliciach nejaký čas, a už sme mali možno tak, že aj 4-5 hodiniek, že jedny si kúpil pre seba, jedny si kúpil on a tieto dvoje, troje sme od niekoho, vieš, že on chcel tie naše a dal nám nejaké Tudory Black Bay alebo niečo, vieš, doplatil, tak si nejaké mal a nechcel si ich nosiť, lebo neboli pre teba cool. Tak sme nejaké hodinky mali, teraz to dal na nejaký bazož alebo na nejakú takúto inzertnú vec, Facebook, niekde skupiny, hej, čo boli všelijak chronom, čo to market, už som aj zabudol, som stade vyletel, snosíme hodinky z takýchto vecí a teraz ty si prišiel na stretnutie s niekým, buď keď si ho poznal cez internet, alebo teda s nejakým úplne neznámym človekom a on, že a ja som videl, že máte v ponuke ešte aj tie, máte ich tu? Ja, že nie, mám 60 km doma, vieš. No, tak ja by som si pozrel, aj tie možno by som zobral, tie asi takého, že do toho kolega dohodol jeden taký predaj Datejustov a to sme išli do Viedne, to je aký Sýrčan Turek to od nás proste kupoval a u svojho známeho, u dílera, u akože hodinkového dílera vo Viedni si ich nechal skontrolovať, to boli nové nenosené Datejusty, za ktorým sme si stáli a on taký, že dobre, v pohode, všetko, len teraz vás vyplatím, on že no, tak akože choďte von si urobiť biznis, že keď to nie sú naše hodinky, tak to není von. Tak on, že čo teraz, vieš, držal tých proste, koľko to bolo, 11 500 alebo také niečo. To bolo ešte vtedy.
A oni nás poslali, že choďte niekde do reštiky, vonku začalo pršať, my sme došli do prvej reštiky a prvej reštike, že tu asi biznis nebudete robiť von. Tak v podstate... Sadli sme do auta, Hej. on si sadol s ním dozadu, ja som sedel s ním vpredu. Hej, ja som sedel vzadu. A ty si sedel vzadu a ja, že tu sú dayjusty, on si ich zobral, kontroloval si ich a tu sú peniaze, ja som ich podal dozadu, vieš, on ráta. A teraz on, že vidíš ho, jaký je taký, vieš, kúka do späťáku, všetko a ja, že čo je? No ja sa bojím, že ma cez ten molitan proste prereže. A ja, že vieš, a my sa bojíme, že ty nás prerežeš. Takže už jenom to, že máš vlastní místo, tak ti přidává trošku na té kredibilitě, na té důvěryhodnosti, že to neděláš prostě. Máš všetko v trezore, keď chceš, tak si tu zamkneš dvere, nikto ti nevojde. Máš ako keby to súkromie na to pozrieť si tie hodinky, vyskúšať si to v kľude. Prebrať si peniaze, doriešiť platby, všetko urobíš na jednom mieste. Teraz si zober, že stretávame sa niekde v kaviarni a ty si skúšaš hodinky a sú ti veľké a ja ti potrebujem vybrať 2 dieliky, tak ti tam budem šrobovať. Vieš, pri tom, jak ješ pizzu, ti tam budem šrobovať presne. Hodinky a skracovať, to je také, no. A kto zaplatí lavacu? A potom, vieš, keď vyšiel deal, tak akože čo, vieš, rozdelíš si zisk a zvyšok ten vklad do tých hodiniek zase použiješ do ďalších hodiniek a čo s tým? Vieš, že čo s tým? Teraz akože furt diskusia, že dobre, z tohto nám ostalo 400 eur, z tohto nám ostalo, teraz sa zadarilo 1000 eur, vieš, že čo s tým, vieš, furt máš taký názor, že či ich celé otočiť do ďalšieho potenciálneho biznisu, alebo si to rozdeliť a mať to ako privýrobok popri nejakej robote, však už časy boli také horšie po covide, že tie platy neboli úplne najlepšie tu na Slovensku a každých 100 eur ťa poteší, ale zase akože keď máš tú vidinu, že ideš ďalej ten biznis rozvíjať, tak potom tam padlo vlastne to rozhodnutie, že poďme nájsť nejakú fyzickú prevádzku. Padlo to na tento húd kvázi, lebo tu sme sa aj stretávali, aj radi máme ako keby túto lokalitu starého mesta, aj teda z hľadiska toho, že v starom meste je veľa potenciálu. Ale pořád sme v centru, že jo? Áno, jasne, stále sme v úplnom centre, hej. Akože sme možno na zadnej uličke, alebo ako by som to nazval, ale stále sme, keď by sme vyšli von cez dvere a rovno 150 metrov, tak sme v absolútnom centre. Hej, že ako u vás napríklad, keď sme navštívili Prime Time sme videli, alebo kto je ešte na tej ulici tam. No, oni sú tiež prakticky za Paládiom, hej. Tak. Že si vlastne v centre, ale si v uličke. No. Takže je potreba byť podľa mňa v pešej dostupnosti toho biznisu, toho sveta peňazí, tých ľudí, ponúknuť im možnosť parkovania. My tu máme, vlastne prečo sme sa aj rozhodli, je, že tu máš parkovanie na ulici, ale aj v bezpečnej garáži, hej. Takže tí ľudia ti sem prinesú rôzne veci, či už peniaze, či už hodinky nejaké drahšie, chcú sa cítiť ako keby bezpečne a nechcú kráčať 10 minút k tebe do shopu. Tak jo, to je super. O čem bych se chtěl teďka pobavit, já jsem byl možná jeden z prvních, který začal jezdit na burzu do Mnichova. Od teba ju poznám, áno. A ještě před všema, ještě před váma, ještě před Matějem, tomu jsem to říkal, jezdí tam. Vy jste tam potom začali jezdit i vlastně sami za sebe, i jako vy vlastně vystavovatelé, tak mi trošku povězte, nebo i vlastně pro diváky, jak to tam na té burze chodí. Je to podle mě jedna z největších evropských burz na hodinky, protože se tam nesjíždějí jenom Němci a takhle, ale sjíždějí se tam hodně Italové, Španělé, Aziati. Francúzi, je to vlastně je to v Mnichově, jmenuje se to Munich Watch Fair, je to jedenkrát měsíčně. Plus minus. Má to své plusy, má to své mínusy. No. Ale od vás bych chtěl spíš slyšet takovej ten pohled, co to vám přináší jako dealerovi. Hej. Záleží od toho, že či ťa zaujíma predaj, alebo či ťa zaujíma ten nákup. Vieš, lebo to sú ako keby dva rozdielne svety. Ty keď tam predávaš, tak ty sa môžeš rozhodnúť predávať čisto na dealerskej burze, kedy predávaš iba členom asociácie, Watch Traders Association, ktorá je vyslovene, teda iba v sobotu vlastne. Takže ono je to dvojdňový event organizovaný dvoma. Den předtím je jenom pro dealery a v neděli tam pre verejnosť. Pre verejnosť. A to sú, samozrejme sú to dve rozdielne organizácie, síce jeden hotel, jedno miesto, jeden priestor, ale dve rozdielne organizácie a takisto aj ten nákup, aj predaj sú tie dni úplne rozdielne. Hej, aj my sme prišli na to, že povedzme predávať na dealerskej burze sobotňajšie je úplne pre nás akože nezmyselné. Hej, s nakupovaním je to 50-50, hej, že veľakrát si vieš doma nakúpiť lepšie v prípade obchodu, hej, že pre teba ako pre obchod
sa neoplatí vždy tam nakupovať, pretože tá cena je vysoká, veľakrát vyššia, ako ty predávaš tu. A takisto je to aj v tú nedeľu, ale však povedz. Ale aj v porovnaní s chronom. No ale, ale takhle, naopak, povím, že tě ruším, naopak je to vlastně, já když jsem tam hodněkrát jezdil na ty dny pro veřejnost, tak jsem viděl ten rozdíl, těch 30%, když si před tím pultem anebo za tím pultem. Že, ale musíte jako uznat, že vy tam máte určitě jiné ceny, než jako by ty běžné ceny těch zákazníků. Ja ti poviem asi zhruba takú genézu, že ešte možno rok dozadu sa tam veľmi dobre nakupovalo pre dílerov, ale aj pre koncákov. Že koncák je zákazník, ktorý príde z ulice, nazvime to tak, alebo teda tam na tú burzu, kamkoľvek. Dnes tí díleri v tých krajinách ako Taliansko, Francúzsko, Nemecko, kde tá síla kúpna je ešte stále veľká, zvyšujú tie ceny. A pre nás krajiny ako Slovensko, Česko, Poľsko, alebo ja neviem, s kým ešte občas takto robíme, to aj začína byť neefektívne. Nízke ceny. Pretože keď kúpiš na tej burze, a ja dám príklad, keď kúpiš, vymyslím si, Submarinery za 10 000 full set na tej burze ako dealer, pre mňa sa to neoplatí. Ja to tu viem kúpiť za toľko plus minus aj od zákazníka, lebo ten trh je taký. A teraz je to len čistá ilustrácia, nehovorím, že toto sú konkrétne sumy. Na tej burze to často kúpiš za 10 500, 11. Čož je prúser, lebo ty tam potom nemôžeš dať nič, lebo ten zákazník vie, že trhová cena je niekde 10,5 podľa stavu a ty už kupuješ za trhovú cenu alebo 5%, 10% na trhovú cenu, čo je zlé. Ale predstav si, že si naopak, ja neviem, Talian niekde v Benátkach, kde máš bambilión turistov, Američanov, ktorí sú zvyknutí na ceny 14-15 tisíc, pretože dovoz, clo, neviem čo, blablabla, hento, tamto. A on tam vidí tie Submarine za 12,5. On si ich zoberie, povie kartičku si dám do peňaženky, keep the box, daj mi 200 dolu, deal done. A on takto predáva, jemu sa tam oplatí nakupovať. Vieš, že musíš zvážiť vždycky, že čo si, kto si, za koľko predávaš, akú máš maržu a čo chceš robiť. Lebo keď chceš predávať s vysokou maržou, OK, je to v pohode ešte. Ale teraz sa to musíš viac ako keby hrabať, keď tam nakupuješ. Keď tam predávaš, my sme zistili, že dealer ťa chce zjednať. Akože za všetko hovoriaci, asi príklad, použijem tie Santosky naposledy. Áno. Mali sme nové, nenosené zelené Large Santos, retail 9150 a plus minus. Predávali sme ich 6, lebo sme ich mali dobre vykúpené. A on sa pýta, best, no, to je úplne základ, príde dealer za vami, povie best, žiadne hello, nič, best, OK, 5, 8. Koľko by si chcel platiť? 5, 4, 5, 6 a máme deal, vieš, predáš mu to proste, ja neviem, s jemnou stratou, lebo už ich nechceš, fakt už ich nechceš. No, it's too high for me. A odídeš a prídeš k nemu na stanok a on ich tam má a spýtaš sa o best, že 6-6. A že prosím? Dajem ich za 5-4, tak si ich pýtal odo mňa. Jo. Že se zbláznil? To vůbec. Takže, ale pořád se tam jako otočí asi jako dost hodinek, ne? Otočí. Já jsem si hodně všimnul, že se tam ty jakoby, jak bych to řekl, promíchají ty hodinky ve smyslu, oni tam přijdou ti Italové, mají ty nový Rolexky ještě prostě s těma kartičkama 2 dny starýma a teď se to tam tak promíchá, že italský hodinky skončí v Německu, německý hodinky skončí v Itálii, tak se to tam celý jako promíšá a zase se ten s ním rozpustí, že jo? Ono, akože tá burza stále dobre funguje, pretože ona, ako keby ten deň, kedy sa obchoduje, nie je taký dôležitý, ako tie díly, ktoré sa robia na hotelových izbách, v lobbybare a podobne. Hej. To, čo nakúpiš, ako keby už aj v tú sobotu alebo v tú nedeľu, to sú už 2, 3, 4 krát prekúpené hodinky. Mm-hmm. Od stredy sa to tam obchoduje. Jo, takhle. Lebo od stredu prichádzajú Aziati. Hej. Aha, a ty vidíš tam aj z Hongkongu tam áno, sú. Áno, a teraz, vieš, ako ty donesieš, teraz poviem príklad, hej, akože tiež ceny nejak nemusíme konkretizovať, ale on donesie Datejusty za 4 000 €, v stredu stoja 4 000 a v sobotu už stoja 6,5. Hej. A ono to je to, že ide z izby do izby na lobby bare a you want a nice Datejust. A tento kúpi a donesie ti to na stôl a takto to tam funguje. A potom v nedeľu sú za 6-700. Áno, presne tak. A potom sa približuješ k tej trhovej cene. Hej? Ja poviem ešte jednu vec, že pri tej burze na tú verejnosť, keď sa chodí, tak nám sa dobre predáva, lebo tam príde koncový zákazník, my máme dobré ceny, lebo dobre tu vykúpime hodinky, nazvem to dobre, pretože v porovnaní s tými západnými krajinami. A keď ti to dealer odmietne, tak nezaujíma ma to, pôjdem v nedeľu, tam príde verejnosť a on uvidí, tieto hodinky sa štandardne predávajú za 5, on ich tu má za 3,5, za 3, 700, 100 € hore dole z jedna,
všetci šťastní, vieš. Ale čo som tým chcel povedať je, že neviem, zamotal som sa. Neviem, akože takto, chodievame tam, ale nie je to už teraz pre nás primárny zdroj. Aha. Keď na začiatku to bolo, lebo rok a pol, dva, keď sme boli 2 roky dozadu, sme boli prvýkrát na burze 3. Tie ceny boli pre nás atraktívne, teraz už nie. Teraz ty vykúpiš lepšie pre seba tu, alebo teda na blízkom trhu, ako tam. Ale ten predaj na koncáka je super, pretože tá nedeľa ti otvára možnosti tej celej Európy. Čo nepredáš napríklad tu, že povedzme, že tu vykúpiš nejaké veci, máš nejaké Breitlingy, ktoré ti tu stoja mesiac a pol, zoberieš tam a proste ich predáš buď to s nízkym ziskom za nulu. Lebo sa ich chceš zbaviť, aby si otočil trošku peniaze. A čo som chcel ešte povedať, už som si spomenul, je, že my inak rozmýšľame ako ten nedeľný koncový zákazník. On vidí hodinky, jemu sa páči, on si ich kúpi. Cena vyhovuje, odchádza domov a doma zistí, možno nezistí, lebo nehovorím, že to je pravidlom, ale je to veľakrát akože vecou, súčasťou toho dealu, že tie hodinky potrebujú servis. Ty musíš rátať s tým, že ak máš obchod, my ponúkame záruku a ja nechcem, alebo my nechceme predať hodinky, ktoré sa ti za 4 roka od zákazníka vrátia, lebo si skrátil cestu, povieš si, že tieto hodinky sú akože viac menej v pohode, že robia 12 sekúnd denne a pohode, ale oni už sú v procese toho tuhnutia oleja a neviem čo a oni za 4 roka budú robiť 20, od ďalšieho 4 roka 30 a už idú do prdele, ak to môžem takto povedať. Takže ty ich preventívne akože servisuješ tu, čerstvo a tak ich predáš človeku, aby 2 roky mu slúžili minimálne, má tú záruku, ale nechcem, aby mu slúžil 2 roky, ale aby, keď on sa opýta, kedy bolo treba servis, tak mu povieš za 7 rokov, za 5 rokov. A je to super. Čiže ty musíš mať v hlave ešte to, že kupujem tie hodinky a čo ak, na 95% pre mňa je to v hlave, že ich budem musieť servisovať. Takže musím rátať, že ja mám 500 eur servis, 600 eur servis, 800 eur servis. Takže a plus ešte asi takú tú želanú maržu, aspoň tú minimálnu. Takže preto pre nás je neatraktívne ako keby kupovať niektoré hodinky tam. Já si ale vždycky spíš myslím, že ona ta burza je hlavně pro dealery, že pro ty koncový zákazníky, ona je to takový trošku jako hrabárna, je to takový, že spíš to slouží vám, než jakoby... Ako takto, keď máš romantickú predstavu o tom, ako sa obchoduje s hodinkami a ty máš stále v hlave to, že prídeš do butiku a tam ti otvoria tú krabičku, kde máš tie hodinky a nalejú ti prosecco, tak tam nechoď vôbec. Však ty si mi to hovoril, že to turecký bazár. Vieš, ale keď si zvyknutý, že chodíš po burzách starožitností a podobne, tak proste pochopí, že on chytí takto proste APčka za 40 000 a hodí ich proste o tú vitrínu a jemu to jedno, jeho nezaujíma ďalší škrabanec, ktorý na nich urobí. Tak. Dosť veľa ľudí to odradí, v živote tam nechcú ísť. Alebo ich vidí, že proste toto je pre mnohých ľudí no-go, že oni sa už dotkli o seba. To sú škrabance. A vieš, že potom tam vidíš proste zlaté Daytony hodené vedľa patekov za 100 000 a navrch on hodí ďalšie hodinky a jemu to je jedno. Hej, proste, tá burza je pre ľudí, ktorým nevadí, že idú na tú burzu a kde je to taká tá, ak si to povedal, hrabárna, hej, že si tam môžeš vyberať. Ale niekto to vyhľadáva, niekto nie. Len to, čo hovoril Mišo, že ty keď ich tam kúpiš, ty nemáš istotu, či oni budú fungovať v pohode. Ty nevieš, či ti vôbec budú fungovať. Vieš, koľkokrát sme kúpili hodinky, ktoré, ja už som počítal s tým, že bude treba servis, lebo však sme tak naučení, že no, it's super nice condition, super nice condition. I made recently service. I make service. Dojdeš sem, 48 sekúnd, Submariner, no date, vieš. To je mrtvé. No a kdybyste, já vím, že jsme se jednu dobu jako docela bavili, že to není určitě jediná taková podobná burza v Evropě, že jsou určitě někde v Itálii. Měli byste třeba nějaký tip na nějakou v Boloni, možná je něco takový? Ja ti môžem odporučiť Padovu, ktorá je taká malá komorná burza v Sheraton hoteli, jednoducho to nájdeš, volá sa to Chronofólia. Chronofólia. A je to 3-krát ročne? Je to 3-krát ročne, veľa vintage kúskov, dosť veľa, je to ako zamerané na vintage. Talianské burzy sú prevažne vintage. Akože Pavalovci by si mali výlet urobiť tam. Ale akože tam sme kúpili aj Marekové tieto. Áno, ale to sú veľmi pekné burzy, kde máš nízky vstup, ako pre teba ako 10 eur vstup, alebo koľko na osobu. Hej, stôl tam nie je drahý.
Je to od nás z Bratislavy, je to 6 hodín cesty, od vás z Prahy to bude neviem koľko, hej. Možná v Boloni ešte niečo? V Boloni nie je už, pokiaľ viem. Tam býva šperkárska, tuším, raz do roka. Nie som si istý, či je Boloňa. Nie, ale ja... Ale byla tam, něco tam bylo. Môže byť, že bolo, ale akože... Monako, možná ešte v Monaku niečo? Tam... Ja sa ešte vrátim do Talianska. Za mňa bola Parma, super. Parma je spojená je dvakrát ročne, najbližšie je okolo 20. oktobra. To je neviem pojako u vás. Žien. A ona je spojená s umením a s nábytkom. A tá hodinková sekcia bola tragická. My sme prišli úplne prvý deň, úplne na začiatok a mnohí díleri sa ešte nevyložili, ale je malinká, je to malá časť, môžeš tam niečo kúpiť, niečo sme tam aj kúpili asi 5-6 hodiniek. Ale akože tá Parma je, možno pre koncáka by bola dobrá, pretože oni majú aj ceny nastavené pre koncákov, nie pre dílerov, ani tých hodiniek tam nebolo veľa, ale akože celkový ten zážitok z tej burzy je úžasný. Parma je, ak máš rád zaujímavý nábytok, solitérové kusy alebo niečo proste... Prejdeš hodinkovú sekciu a potom prechádzaš rôzne kabelky, ja neviem čo, vintage, somariny, hento, tamto, oblečenie a potom vodíš do sekcie s nábytkom a to máš nábytok z tých talianských víl, proste vieš, predstav si toho nahého chlpatého Taliana, jak tam sedel na tom koženom kresle celý život a v úplne brutálnom stave zachované, krásne obrazy, neviem čo, mnohé veci z tých, ak hľadáte také tie veci z tých predajní, vieš, že Breitling lietadlo, lodička, neviem čo, mramorová loď, Rolex a takéto veci, vieš, tak nájdeš to tam po kusoch alebo po celých veciach. Mnohé tie veci, asi to nie je vidieť na kamere, ale tuto hore máme také, my to voláme artefakty, tak to si skupujeme presne na takýchto veciach, že nájdeš tam nejakého starého deda, proste, čo vyzerá, že celý život plávil sa loďou, námorník starý a predáva takéto veci, že za Rolex predajní z 80 z 90 rokov, ani nie že súčasné, ale také tie zachovalé, kvalitné, kožené, neviem, aké tácne, obrazy, hocičo, vieš. Čo keď zrušili predajňu, tak proste mu to tam ostalo a on z toho ešte vytiahol 100 000 eur, lebo proste to všelijakým takýmto špekulantom popredávali. A to sa oplatí. A Monako si spomínal teda? Monako neviem, tam sme neboli. To je taká... Neviem popísať. Čo som počul, že to je také, tam sa točia také tie... Ja som slyšel, že tam je stôl za 3 000 eur. To môže byť, ale ja si predstavujem, že sú tam aj zákazníci, ktorí ti to zaplatia v 1-2 hodinkách a že sa tam robia také tie high-klasovejšie kúsky a to sme není my, to akože úprimne nie sme my. Potom ty si bol v Londýne, nie? Já jsem byl v Londýně, to ještě existovalo London Watch Fair. A to už není? A tohle zrovna ne, to umřelo po covidu, to zkrachovalo, ale teď tam je něco jako podobného, u letiště tam je taky takový nějaký fair, jako hodinkovej, no. A máš v Holandsku Riketik, čo je... No, to je kúsok pre vás. Z Prahy to není, to je len cez Nemecko prejdeš. To je akože vintage burza hodiniek. Ale býva aj taká, kde sú tie kabele a neviem, čo to neviem, ako sa volá. To presne, lebo to je zase, tam sú že hodinky, oblečenie, kabelky a takéto, to je 2-krát do roka. Počas niekoľkých dní to býva, ale tam je primárne oblečenie, kabelky a hodinky také akože sekundárne, ale to neviem, ak to treba vygoogliť. Mníchov je asi taký. Stále pre ľudí z tohto regiónu najbližšie, najzaujímavejší. Ale ja by som akože vyskúšal určite tú Padovu, pretože to je pekné vintage kusky, spravíš si výlet do Talianska, akože to je veľmi príjemné. A nie je to ďaleko. Akože Taliani sú féroví, by som povedal, že s Talianmi sa dobre robí, pretože oni neklamú, oni sú... Mne připadají takoví ako šmelináři. Oni tak možno vyzerajú, že boli celý život na slnku a tu tie zalízané vlasy, vieš, hneď v tebe to vyvolá proste, že pražský klub 90. roky. Jedný zlatý APčka, jedný zlatý Day-Day. Áno, že to sú takí proste, takí gypsáci, ale nie, oni sú, mne prídu vždycky féroví. Veľmi dobre sa, akože nám sa robí dobre s Talianmi, pretože dostaneš hodinky za fair cenu, pre nás fair cenu veľakrát. Častokrát krásny full set. V dobrom stave. Málo kedy nám stáva, že by boli rozšľahané, alebo že by sme museli extrémne veľa mimo klasického štandardného servisu do nich investovať, hej. A väčšinou nám hovoria pravdu. Akože musím povedať, že keď poviete, že mám tu tieto hodinky, ale spona nie je originál, hej, lebo som nemal, alebo proste mám iba telo. Alebo ti proste povie, že vie, že napríklad zrovna tie Marekové, tie kartiere, čo sme kupovali v Padove, tak on ti povie, že this I have full set, proste, že mám full set, kupoval som to od zákazničky svojej dlhoročnej, že 91. rok, proste ona mi to doniesla všetko, čo našla k tomu a takto to je. Chceš, nechceš.
Neviem. To jsou vlastně, teď jsme se bavili o nakupování hodinek tak vlastně jakoby fyzicky, ale k čemu bych se chtěl dostat, a to je hodně velké téma, ve kterým určitě hodně lidí tápe, je Chrono24. A to je online nakupování hodinek. Já si myslím, že Chrono24 je samozřejmě velké tržiště, ale funguje spíš jenom pro Evropany, že v USA řeší možná něco jiného. Je tam veľa hodinek z USA. Hodně lidí nepozná vůbec žádný rozdíl, jaký to je, když kupujete od private sellera, jaký to kupujete, když kupujete od dealera, jaký vy máte zkušenosti s Chronem. Jste na Chronu? Dělá to veľký procento? Byli ste niekde na Chronu? S týmto sme teraz na Chrone. S týmto sme na Chrone, ale akože my sme riešili aj Chrono, samozrejme, že keď si otváraš obchod, tak rozmýšľaš, hľadaš kanály, ako čo najviac predať. Ale nám sa Chrono zo začiatku neoplatilo kvôli poplatkom, ktoré bolo. Teraz musíš zalistovať 50 hodiniek, aby ťa registrovali, plus máš nejaké mesačné fíčko za to, že si tam a plus z každých hodiniek, ktoré predáš, máš ďalšie fíčko, ktoré môžeš zaplatiť. A my pri našich nízkych maržách, ktoré sme mali a máme doteraz, sme si to nevedeli dovoliť. Hej? Že ty nemôžeš predať hodinky proste za 10 000, kde máš maržu do 500 eur a ešte z toho proste zaplatiť, ja neviem, 200 eur Chronu. A ešte potom daňové veci a podobne. Na tie peniaze. Hej, akože, lebo Chrono funguje takým spôsobom, že čím viac predávaš, tým skôr sa dostaneš k svojim peniazom. Ale keď si začiatočný predajca, tak ty musíš počkať, kým sa hodinky doručia klientovi a on, kým potvrdí, že sú v poriadku a potom ti Chrono niekedy uvoľní To peniaze. je vlastně ta escrow služba, že se to jmenuje. Oni v některých případech drží ty peníze. Oni to vždy držia. Vždy držia. To je ich zábezpeka, lebo ty, keď kupuješ hodinky, kupuješ od privata, čiže od súkromnej osoby, alebo od prevereného obchodníka. A teraz ty vlastne zaplatíš vymyslím si, nájdeš si Explorer 30 český, 6,5 tisíca eur, páči sa ti, klik, buy, prejde platba. Platba ide Chronu a v prípade, tu nastáva ako keby ten rozdiel, ak je obchodník profesionálny, tie peniaze Chrono drží od momentu, kedy buď ty preberieš tie hodinky, alebo kuriér zaškrtne v systéme, že boli odovzdané, lebo môžu byť aj odovzdané susedovi a ty si 3 dní na dovolenke, tak ono sa to berie, že sú odovzdané a teraz beží 14 dní, kedy ty môžeš potvrdiť, čo by ten zákazník, hodinky som prevzal, sú v poriadku, nebudem ich vracať. Keď to potvrdíš, alebo najneskôr 14. deň, ak nereaguješ, Chrono to berie, že to je ukončená transakcia a začne s vyplácaním peňazí. To znamená tak, ako Paolo hovoril. Môže to byť 7 dní, môže to byť ďalších 10 dní, môže to byť 14 dní, ja neviem, koľko tam presne majú tie podmienky pre rôznych ľudí. Čím väčší si ako predajca, tým skôr sa dostaneš k peniazom. Aj Chrono to tak robí, že keď predávaš cez nich, ja neviem, 300 hodín mesačne, tak oni nečakajú, kým doručia klientovi hodinky, oni ti peniaze pošlú. Ale potom samozrejme, kebyže je problém, tak ich zase stiahnu. Hej? Ale to sa deje iba pri veľkých predajcoch. Keď máš zalistované 4 hodinky a predáš niečo, tak sa presne deje toto, čo hovoril potom Mišo, že mesiac proste budeš bez peniazy. Hej? Potom máš privata, kde nie je právo na vrátenie hodiniek. To znamená, ako náhle ty preberieš hodinky, alebo kuriér zaznačí, že si prevzal hodinky, tak escrow, účet, ten chráni, dovtedy sú tie peniaze chránené, prevedie alebo začne ten prevod tých peňazí tomu predávajúcemu, tomu ďalšiemu súkromníkovi. A ty si doma rozbalíš hodinky, lebo kuriér ti ich dal proste počas nejakého kólu, hej, a ty sa chceš doma s nimi pomojkať. Otvoríš tú krabičku, to sa presne mne stalo. Objednal som si XP30 český, od Taliana, 5 times on my hand, like new. Otvoril som, môžem to povedať, dokurvené. To bol šrot. To bolo akože, kamarát to nosil rok. A výrazne. Takže ja som vtedy akože leštenia hodinárov a tak nepoznal, akože aby som vedel, že to stojí 100 eur a neriešil veci. Ja som proste napísal, že hello, proste toto je fakt prúser, že tento stav vôbec není taký, ako si popisoval. On že, a čo? A ja že, no tak mi daj nejakú zľavu, alebo ti ich poslám späť. Ja ich nemusím prijať naspäť. Ja že, aha, tak ja otvorím akože dišput z Chrono a on že, môžem ti ponúknuť zľavu 200 eur. A ja nechcem, ja chcem tie hodinky vrátiť, že nezodpovedá to tomu stavu, že ja nie som povinný ich prijať. A tam to skončilo, prestal komunikovať, ja som to otvoril s Chrono, že skúste sa nejak dohodnúť a potom zasiahneme, on nereagoval, ja som to XP dal preleštieť a predal som ich, lebo som fakt nasratý. Takže nehovorím, že sa to musí stať, ale je tam to riziko, preto ten preverený obchodník je lepší, ale zákonite má aj väčšiu. Za ty 2-3 roky, jak jste na tom Chronu,
pociťujete, že se třeba nějak změnilo vlastně to chování jak už jenom těch zákazníků, anebo jestli třeba chrono se nějak jakoby změnilo? Na chrono išli výrazne ceny dolu. To je pravda. Že v tomto roku sme si to začali všímať, že my máme pocit, že máme dobrú cenu, no si otvoríš chrono, na chrone sú že rovnaké ceny, ako máme my. Hej. Alebo nižšie niekedy. Tak. Alebo ideš robiť výkup a ty si povieš, že tieto hodinky bežne vykupujeme za 12. Teraz si otvoríš chrono iba tak, lebo však stále sa snažíš porovnávať, či dobre vykupuješ. Zrazu vidíš, že dobre, ja ich kupujem za 12, ich vykupujem a na chrone sú prvé za 12 150, a tam si povieš, že do piči. Hej, že asi sa niečo deje. Hej, akože je pravda, že prestávame počúvať to, že ale na chrone sú lacnejšie, to som tu už nepočul veľmi, veľmi dlho, čo sa minulý rok dialo veľmi často, ale na chrone, to som nepočul už fakt, že od neviem kedy naposledy. Áno, to bol ako keby 2 roky dozadu a rok dozadu je rozdiel to, že, alebo až teraz je to, že ľudia, keď nám predávali hodinky, tak povedali, akú máte cenovú predstavu. Vždy je lepšie počuť prvú predstavu klienta, než niečo nadstreliť. On povie, za svoj Datejust som chcel 14 800 €. Ešte to je veľa. No a ako máte vy predstavu? Teraz tým povieš, že 12 000, lebo vieš, že 12,5 do 13 000 sa dajú predať a musíš stále kalkulovať s vecami. A on že, ale na chrono. To pri predaji bolo vždy, ale na chrono sú aj za 16. Áno, páne, to znamená jediné, že sú nepredané, že je zlá cena. To neznamená, že to je trhová hodnota. To je zlá cena, stále sú tam. Ako dlho sú tam? Koľko ich tam je za toľko? A teraz sa to prestalo diať. A teraz je to opačne, že my keď kupujeme, tak musíme dávať pozor presne na to, že či chrono nepodlie za tú cenu trhovo. Lebo keď sú jedny hodinky na chrono, že vymyslím si, máš takéto Jagdmaster 2, máš full set, my ich tu máme teraz za 13,5 tisíca a pozrieš sa na chrono a za 14 niečo do 15 000 sú proste podobné. Tak si povie, že OK, to je ešte dobre. Keby boli jedni za 13,5 na chrone, to ešte není taký, akože to môže byť ojedinelý človek, čo potrebuje predať rýchlo. Tak nastavil cenu nízko. Ale ak ich tam začnú byť, že full sety, rôzne ročníky od 12,5, tak to si akože zle s cenou. Vieš, že ak vidíš 3, 4, 5, tak akože ja si to vysvetľujem tým, že na tom chrone proste začínajú ľudia predávať tie hodinky za lacnejšie, pretože je kríza, niekedy potrebujú rýchlo speňažiť. Že jednoducho on si obehol nejakého dílera vo Frankfurte alebo nejaký Nemec, hocikdo Slovák, Čech, si obehol, tam mu povedali vo výkupe, že šialený lowball, vieš, a on si povedal, ja to skúsim predať cez chrono. A tak si povedal, že ja neviem, dal som za nej 11, tak chcem za nej 11 po 2 rokoch. A podliezol trhovú cenu proste o 1000. Jo. Ale takže to tam spíš dělají private selleři. Ja to vidím, ale už aj u dealerov sa to deje, pretože veľa dealerov jednak dobre chrono možno im znížilo marže alebo teda akože poplatky, ale oni tiež chcú predať rýchlo, pretože ty keď funguješ ako obchod a nefunguješ, vieš, keď máš, ja neviem, 2 milióny v stoku, tak nemáš všetko svoje peniaze, ale máš určite nejaký bankový úver a máš nejaké náklady a ty vieš, že potrebuješ vyrobiť nejaký balík peňazí mesačne, aby si to pokryl. A ja si povieš, dobre, buď ja budem sedieť na tých hodinkách a zarobím na nich 3 a budem čakať, kým mi tu niekto príde z ulice, alebo idem to dať všade a predám to, ja neviem, s 300-500 eurovou maržou, aby to odišlo rýchlo. A podľa mňa viac dealerov prechádza na to, chce nižšiu maržu a rýchlo otočiť. Cashflow je základ, akože to je základ. Presne, aby si mal ten cashflow, aby si rýchlo prekupoval ďalej a ďalej. A toto sa začína diať aj na chrone. A tiež si myslím, že ako keby stretávam sa s tým, keď diskutujeme s ostatnými dealermi, že oni kupujú v balíčkoch veci. Niekedy sa veci dražia. Niekto má prístup k tomu, že vie zadržaný majetok, proste, ktorý ide do dražby, vykúpiť v balíku, proste lacno má nejaký kontakt. Niekto robí s kasinami, kde sa zakladajú hodinky, vieš, lebo darí sa ti, tak večer založíš jachty a prehral si to proste. Vieš čo, ja som tu kúpil jachty za 3 od nejakého zúfalca, zober si ho za 5, on za 5 ich posunie za 7, za 7 za 9 a stále si proste nízko, vieš. Že ty nevieš, čo všetko sa deje, kde sa to kupuje, takže akože to, že my tu kúpime na ulici, z ulice v úvodzovkách, vie, že príde zákazník dohodnutý alebo taký, že vyskúša šťastie, opýta sa a povie, vy ste mi dali najlepšiu ponuku, tak ja vám to tu dávam, my sa tešíme, že sme pod trhovou hodnotou, je tam priestor.
to je častokrát aj ako keby ten dôvod, prečo keď tí ľudia chcú kúpiť nejaké hodinky, tak sa pozrú, že ja by som chcel Pepsiny, staré plechové a povedia, že teraz ich máte za 12,5 a minulé ste ich mali, a minulé, rozumej, rok dozadu ste mali za 10,5, že áno, lebo vtedy sme ich kúpili za 10 alebo 9 a teraz sme ich kúpili za 11,5, takže akože... Podle mě strašným jako úspěchem na tom, jak se zorientovat v Chronu, je i tam jako správně vyhledávat, jo? Protože musí zohlednit rok, musí zohlednit hlavně místo. Mě nezajímá nějaká USA nebo tak, já vždycky filtruju Evropskou unii nebo jako Evropu. Bo tam máš clo a daň. Vieš čo, veľa ľudí práve príde s tým, že ale v Japonsku majú. No, a z Japonska neplatím clo. Ja poviem, ale dobre, platíte 23, v našom prípade 23% DPH. No. O to ja nejak, mne to niekto donesie. Neviem, ako to z Chrona kúpiš. Ľudia akože argumentujú väčšinou tým, že neplatia clo z Japonska. V Japonsku sú lacnejšie tie hodinky, ale neuvedomujú si tú DPH a tým pádom sa dostávaš na úplne rovnakú cenu, ako máš u nás. Hej, plus minus. Hej, a ďalšia vec je, že výhoda hodziakého kamenného obchodu, že ty teraz dojdeš z ulice a povieš, že ja chcem tieto DDT, hej, tak si ich vyskúšaš, my ti ich dopasujeme na ruku, ty ich zaplatíš a odídeš preč. Hej. A nečakáš 2 týždne. To je tak, že ale na Chrone sú za rovnakú sumu. OK, to je presne to. Kde? Shipping áno, nie, lebo shipping poistený môže byť 250-350 eur. Druhá vec je, že keď ty tu proste povieš, že také isté sú na Chrone, ja neviem, v Nemecku a prídu mi pozajtra, tak chalani, ja neviem, dá sa 200 eur dolu. To je iná diskusia, vieš. Ja. A potom s nimi môžeš rovno odísť, lebo tu ich fyzicky vidíš a vieš, čo si kupuješ a môžeš ich, nehovorím, že ich môžeš priniesť späť a že si vrátime peniaze, lebo je to použitý tovar. To tak nefunguje, ale môžeš sem prísť a povedať, že niečo s nimi není dobré, tak akože... Lebo riešili sme rôzne veci, vieš. Niekedy sme brali hodinky späť proste, že vyservisujeme, urobíme, neviem čo. Chcete sa ich zbaviť? OK, chápem, že sa vám stala taká situácia, tak vyjdeme akože... No a když už jsme u toho trhu, tak vy mi určitě povíte, protože se v něm orientujete teda už daleko lépe než já, když já pořád mám to očko nastražený. Jaký je u nás hodinkový trh? Myslím i v Česku, na Slovensku. Co já vím, tak jako není moc velký. Podle mě se všichni jakoby znáte, ten, kdo to myslí jako s hodinkami vážně a má už nějakou, ať už obchod nebo prostě dělá nějaký jakoby biznis, ale oproti třeba Anglii nebo možná i tomu Německu jsme pořád úplně jako někde na začátku, si myslím. Chceš tomu ty povedať? Povedz kľudne ty. Ja vnímam hroznú nekonzistentnosť na tomto trhu, jak v Česku, tak na Slovensku. Tým, že my sme post-soc krajiny, tak tu nie sú tie generačné peniaze a tie generácie tých bohatších ľudí začali možno v 90. rokoch. Tam začala aj tá ako keby tá nekonzistentnosť, že tí ľudia si kúpili prvú nevkusnú vec, lebo zarobili väčšie peniaze a to sú ako keby tie prvé hodinky, čo mali. Väčšina si kúpala veľké nejaké Breitlingy alebo nejaké Omegy, alebo čo tu z tých 2000, early 2000, neskorých 90. ktoré boli, ty si došiel 500 000 korún proste. Do butiku a čo máte najdrahšie? No, on ti ukázal zlaté Breitlingy a ukázal ti Ulis Narden. No, hrozne veľa tu vydáme takýchto, že zlatých alebo bikolorových proste modelov z tých čias, ktoré dneska stoja, že nič, 0, nič. Vieš, že ty si fakt dal, že 700 000 korún v 2000 rokoch, čo je ekvivalent dneska, ja neviem, 1 000 000 českých alebo koľko strepem a prídeš to sem priniesť a že 2500 eur dostaneš. Tie hodinky, to je akože... Ale prečo, veď mňa stáli 500 000? A teraz toto boli ako keby tí prví a tá druhá nekonzistentnosť, ktorú vnímam, je v tom, že hodne veľa ľudí fandí hodinkám, to vieme aj zo tých skupín a tak, hrozne veľa ľudí má tie zbierky, alebo tie kolekcie, alebo ako to nazvať, tak nerdovsky vnímame, že mám tam Edoxy, mám tam Breitlingy, mám tam, proste, že má tam aj 300 eurové, aj 3000 eurové a potom si kúpi za 10 000 jedny Rolexy a potom si kúpi Tissot PRX a je to také, že ja by som to vnímal tak, že nie je hanba mať akože také alebo onaké hodinky, to vôbec, pre mňa za ne není rozdiel, keď ti robia radosť. Dokonca mnohé z nich ma zaujímajú oveľa viacej, ako vidieť nejaké Rolexy 50. raz, hej, že to nie je problém za mňa, ale problém je to, že tí ľudia kupujú si také blbosti v úvodzovkách, nechcem to tak povedať, aby si to vyskúšali,
potom im to nezapasuje do tej kolekcie, potom ju chcú nejak povýšiť, pomeniť a potom sa nevedia zbaviť týchto blbostí a hrozne na tom prerábajú. Že ako keby nie je tam tá... Ja chápem, že riadiť sa emóciou je skvelé, pri tých hodínkach troška rácia tam treba, lebo sa vám stane to, čo nám, že proste poprerábate tie peniaze hrozne. Lebo Belenros, Norcane, ja neviem, to sú také Corum, čo to je? Custos, Habloty, Frank Miller, to sú veci, na ktorých ľudia tratia najviac peňazí proste. A potom akože môj pohľad na trh, my sme mladý trh. Ako Československo všeobecne, my sme mladý trh. A ľudia sa učia, nechápu výkupu, nechápu... Západný svet chápe výkupu. Ty proste pochopíš to, že dobre, veď ja som kúpil teraz Day-Daty za 20 000, ale keď si poviem, že nebavia ma a za týždeň ich zanesiem tomu predajcovi, tak musím znášať jeho maržu, lebo on mi nedá naspäť mojich 19 000 alebo koľko. Ale musím znášať nejakú tú stratu a ľudia tomu nerozumejú. Učia sa to veľmi pomaly. Tu stratím, zarobím, inde neriešim. Veľa ľudí začína chápať to, že áno, dobre, teraz som kúpil a musím teda, akože ten predajca musí z niečoho žiť, ale to väčšie percento ľudí je tých, ktorí, no veď mňa stáli 6 a sú to Rolexy, oni nestrácajú hodnotu. To ešte na tom trhu sa tak nejak neetablovalo a to, čo hovoril napríklad Mišo, je tá nekonzistentnosť, že tí ľudia si kúpia Cassia, potom idú do drahých hodiniek, potom idú zase do lacných a nejdú ako keby tým rebríčkom, že postupne stúpam, alebo proste idem nejakým tempom niekam a dopracujem sa, ale on ide z lacných na drahé, na lacné. To je ako keby si zbieral auta a išiel, že mám Fabiu, mám chuť, niečo som zarobil, kúpim si BMWčko 3, potom si kúpim Maserati a potom si kúpim Feliciu Fan, proste ten pick-up, lebo je to fan na leto, oranžový pick-up mať starý a potom si poviem, že to je strašná blbosť, že už ma to nebaví a zase si kúpim Karok a potom si kúpim Ferrari. A to jedno Ferrari tam bude mať a budem ho mať na tom piedestále na veky vekov. My sa ako keby učíme, hej, ešte len celkovo ten trh chápať, ako myslím, nielen nás ako predajcov, a ako celkovo všeobecne ten hodinkový trh je pre nás, ako pre východný blok, je ešte zatiaľ taký málo prebádaný. Tí západné krajiny tomu úplne inak, oni s tým úplne inak obchodujú, úplne inak sa k tomu stávajú. Hej. Proste, a dobre, oni sú presne tie generačné peniaze, tam sú zvyknutí zlatníci, výkupcovia a všetci, že pani im donese takto v sáčku, ja neviem, 47 prstenov, 3 reťazky a 3 staré Rolexy, 9 karatové, ešte vysype mu to tam, dajte mi za to volačo. Hej? To proste sa u nás nedeje. Hej. U nás akože všeobecne, keby si to chcel všeobecne nazvať, odchádza sa od Breitlingov k Rolexom. To je generačná obmena. Teraz áno. To je to, že tí predajcovia tu na tie oficiálne zastúpenia tlačili Breitlingy Omegy, Seamaster Super Oceany sú tu také najrozšírenejšie, keď nám chodia ponuky na výkupy. To ľudia vlastnili, to bol ten piedestal, zarobil som peniaze, mám prvé drahé luxusné hodinky a sú 3, 4, 5, 6 tisíc eur. A teraz začne tak, chcem Datejusty, chcem Submarinery, chcem neviem čo. A príde ten čas, za chvíľu to bude, podľa že už tí prví, alebo nechcem tak nazvať, že prvý je ich dosť, ale v tom ponímaní globálnom je, že chcú tie APčka, chcú tie pateky, čož my prakticky takmer nerobíme. A chodia ku vám na Pařížsku a potom akože stále chýba ako keby to, že vie, že sú tu také iné vysoké hodinariny, ako napríklad Parmigiani Fleurier, alebo keď sme mali, ja keď som nosil 4 mesiace Audemars Piguet Cobra, vie, že také tie fajnšmekroviny typu, že vie, že to stojí veľa, vie, že to, keď to budeš predávať, čož mnohí ľudia tvrdia, že on to nikdy nebude predávať, že OK, tak kupuje to kvôli tomu, že som to páči, že to niečo iné, vieš. Chodia sem finančáci občas, ktorí povedia, mám už tie Rolexy, ja už ich mám dlho, mám ich viacero, mám Zombička, mám Saby, mám neviem čo, Datejusty, už ich nechcem, už chcem popri tom niečo, čo proste dobre vyzerá, chcem nejaký perpetuál kalendár, predali sme tu GLC Ultra Thin Moon, vieš, chcem reverza zlaté, chcem... Málo je takých ľudí, ktorí chcú takéto fajnšmekroviny, také pekné hodinky. Ja to strašne rád kupujem a strašne rád nosím a strašne rád predávam. A vždy sa teším, keď niekto takýto príde a kúpi to. Ja z toho sa nedá vyžiť. Keby si sa opýtal, že jaký obchod ja by som chcel, neviem ako Palo, jaký obchod ja by som chcel, tak
kliknite si na Doble Vintage Watches alebo na Goldamera a to sú veci, ktoré sú, že to sú ľudia, ktorí sa špecializujú na zlaté alebo extra také zaujímavé hodinky, kamenné ciferníky a takto, vieš, a to tu nikto nechce. Tam ešte len pôjdeme. Ale tam zase ide tá Gen Z, ktorá proste, keď im povie, že Cobra, tak to poznajú proste. Alebo nejaké Cartiere staré, proste to sú takí tí, ako je Explo a spol, že sú extravagantnejší, neboja sa toho a vynosia to, vieš. Oni sa nebudú si zo seba robiť srandu, že gej, lebo má proste 2-centimetrové hodinky. A čo? Vieš. A v jaký cenový relaci byste třeba řekli, že se nejlépe třeba vám prodávají hodinky? Kde je ten váš, jakoby ten sweet spot? Sub 10 000 eur. Akože... 5 až 10, no. Dobre sa predávajú hodinky medzi 2 až 5 tisíc eur. Akože fakt, že dobre. Ale na to je tiež sezónnosť nejaká, ktorú my zase nevieme. Pretože máš obdobie jar a jednu jar sa ti môžu predávať hodinky 20 000 alebo 10 000 dobre, alebo ja neviem, kopec, že predáš veľmi veľa oceľových Rolexov a potom príde zase doba, kedy ľudia chcem Breitlingy do 2000 eur, chcem Tag Heuere, chcem, ja neviem, Omegy za 4, ale úplne akože my sme do 10 000 eur sa najlepšie predávajú hodinky. Ja poviem tak, že napríklad nedá sa, veľa ľudí sa tu pýta, také influencerské, veľa ľudí sa ma pýta, ale fakt sa veľa ľudí pýta, že chalani, nie, fakt sa pýtajú, že čo vám tu najlepšie ide, vieš, popozerá sa tu, máte tu pekné veci, Cartier, Rolex, neviem čo, Breitlingy, a čo vám tak najlepšie ide? A ja neviem. My proste po 3 rokoch nevieme, pretože ty proste, tebe idú, tak jak povedal, oceľové vintage Rolex, lebo neviem prečo, možno boli v nejakom seriáli Netflixi, alebo ja neviem, nestíhame to sledovať, proste nie, pre nejaký dôvod. Prosím vás, máte 16610? 16610 máme? 16610 máme? 16610 máme? Máme, vieš. Kúpiš 4 a zostanú ti 4. No. Proste pol roka ti ostanú 4, lebo mám tu 16610 a oni, že nechcem. Nevieš, ako... To má fakt sezónnosť. Že jediné, čo vieme podľa mňa povedať, je, že v lete, ako náhle vyjde takto slnko a je, že 30 stupňov, ľudia chcú bikolory a zlaté. Oceľ je dobrá na zimu. Vtedy nechcú zlaté hodinky ľudia. Presne tak, no. Akože to zlato vždy, čím viac sa tlačí leto, tak to zlato ide do popredia. No. Hej, lebo ja neviem, si povieš, že makáš celý rok a na to zlato si chcem dopriať tie zlaté day-day. Proste keď som opálený, potetovaný, dobre to funguje, vieš. No. Akože fakt to dobre funguje, to zlato, je pekné. Oni všetci povedia, že to je proste, že cigánske, to je hentaké, to je neviem, ale každý to chce. Ale vidíme ten vývoj tých ľudí, že kúpil si to a potom príde s takou malou, že už je čas na ten bikolor. A kdybych měl ještě zůstat u toho trhu, teď bych ale chtěl vědět takový z té vaší stránky, jak veliký je ten trh a jak se vám třeba s tím trhem pracuje, co ve smyslu myslím, jakoby, že dealer, nebo kolik procent z vašeho biznisu je B2B, jestli to třeba můžete nějak aspoň jako nastínit, jestli třeba polovina vašeho biznisu B2B, nebo větší polovina, menší. To je zaujímavá otázka, lebo to sa dosť prevyvinulo. Robili sme B2C, čiže predaj na koncového zákazníka. To bolo vždy skoro 100%. Ale momentálne sa to pretáča, pretože tak, ako sme ti hovorili, že ten trh sa mení, máme dílerov, s ktorými robíme, sú na turistických miestach, proste I need, oni ti furt píšu na WhatsApp, I need, proste toto, rýchlo, quick, proste zaplatím, lebo točí sa mi tam turista a hľadá, dones mi. A tým pádom sa ti akože otvárajú takéto, že tá otázka, chcem si to tu nechať a zarobiť viac potenciálne, alebo chcem to predať s nízkou maržou, lebo na tých dealerov musíš predať s nízkou a mať naspäť tie peniaze a možno kúpiť ďalšie a zas mu dodať, lebo keď si to vezmeš v globále, za mesiac mu môžeš dodať 8 hodiniek per, povedzme, 500 eur a budeš to mať 8x5, 4000, alebo si tých 8 hodiniek tu necháš, možno za 2-3 mesiace sa predajú, ale budeš mať raz toľko. Akože teraz ideme, ak môžem, tak poviem, ale akože 50% nám robí B2B biznis aktuálne. A mali sme mesiac, kedy sme mali, že 80% bolo B2B. Hej, že ako keby
prídu ti tu ľudia, sú dopytí, ale nevieš ho vybaviť z nejakého dôvodu, lebo ten model, ktorý si niekto žiada, je nedostupný, alebo sa ti to prelinie cez mesiac ďalej, alebo ten zákazník v konečnom dôsledku nekúpi tie hodinky z nejakého dôvodu, či už sú mu drahé, nesúhlasí s cenou, nechce ich, žena mu to nedovolila, čokoľvek. Ale keď to zrátame za, povedzme, že od januára do teraz, tak 50% nám robí B2B a to sa veľmi zmenilo, pretože sme sa práve rozhodli ísť tou cestou, že vystavíš si tu 20 oceľových Rolexov a budeš čakať, alebo si povieš, že dobre, budem ich tu mať 8 a tých 12 posuniem na B2B partnera, ale tých 12 urobím 3-krát za 2 mesiace, hej, a máme nejakú maržu, máme nejaký cash flow, tak akože aj to naše smerovanie celkovo toho obchodu ide tým, akože B2B smerom, ale a keď sa pýtaš ešte na ten trh, tak ten trh je dostatočne veľký, aby obslúžil, akože aby uživil predajcov, lebo však ľudia aj z Čiech, aj zo Slovenska chodia do Viedne, kúpujú si v Taliansku, neviem čo, stále je komu predávať, ale tí ľudia sú opatrnejší pri tom nákupe, ako keby nechcú hneď minúť všetky peniaze, alebo proste čakajú, vyčkávajú na niečo, tak a ty ako predajca potrebuješ niečoho žiť, tak už je, na našom rozhodnutí bolo, že povedali sme si, ideme aj predávať B2B, budeme mať obsluhovať aj zákazníkov, ale aj business to business. Ja k tomu doplním ešte to, že na tom trhu je, na Slovensku sme dvaja prakticky, v Maďarsku vnímam 3 a možno ich viac. Ale teďka mluvíš o sekundáru. O díleroch, áno, o sekundári, áno. V Prahe vnímam 5, 6 predajcov. Tak, a v Rakúsku, len vo Viedni je podľa mňa tak ale 8. O viac, podľa mňa. No, a teraz si zober, že Rakúsko je 10 miliónová krajina, vy ste desinka, my sme 5, no. Maďarsko je desinka. Čiže ten trh je relatívne veľký a jeden by povedal, a to som počul veľakrát, že máte komu predávať. Akože máš, lebo tie hodinky sú na vzostupe aj vďaka tebe alebo vďaka ľuďom, ktorí robia content a vďaka tým, ktorí proste edukujú ten trh. A teraz aj tí ľudia chcú obmieniať tie hodinky, aj tá životnosť toho, koľko ťa bavia, sa akože skracuje, takže furt sa to akože točí, traduje a potom máš tú šancu, že keď nepredávaš tu, tak máš zahraničné kontakty, máš tú burzu, máš kde predať. Čiže ty sa nefokusuješ, že keby sa zastavilo Slovensko z nejakého titulu, že zavrieš obchod, lebo covid, alebo hociaká vojna, neviem čo toto, tak proste ty to môžeš chytiť celé takto, zobrať to do ruksaku, kartičky a proste utekať a predať to v Dubaji, vo Francúzsku, hoc kde neviem čo, dostaneš toho niečo naspäť. Čož je ale smutné na tomto trhu je to, že na Slovensku ako tak kooperujeme. Práve Viedeň, alebo respektíve tí viedenskí díleri nás tlačili do toho, otvorte si chalani obchod, že ste šikovní, robíte nejaké čísla, prídu vám tam ľudia, aj spolu budeme robiť, my chodíme, ja som teraz 2-krát týždenne vo Viedni, čo buď odnesiem hodinky, alebo kúpujem a nosím sem. Takže akože točíme sa takto, že tak, jak si povedal, že objavia sa vo Viedni, objavia sa na Slovensku, lebo to nestihol si to kúpiť, smola, je to proste tak, nestihol si zareagovať, teraz sú tu o pár korún drahšie, ale ešte stále pre teba kvázi výhodné. Ale s českým trhom, že vôbec nespolupracujeme, čo je akože zvláštne, lebo tam je, ja vnímam tak, že v Prahe asi iba v Prahe sú takéto obchody, čo je zaujímavé, že v Brne nič nevzniklo ešte. A je podobne veľké, jak Bratislava. Takže tam by sa uživil niekto určite, bez problémov. Tam vykúpia ľudia ubiechyňov a proste donesú tam. A v Prahe ako keby je viacero dílerov, s ktorými sme sa aj snažili načať nejakú komunikáciu alebo niečo, ale tam proste, že ja neviem, prečo tam ľudia že neodpovedali, alebo dlho trvalo odpovedať, alebo tak akože všeobecný nezáujem. Oni jsou asi moc ponoření, pořád jsou fokusování na ten B2C. To je v poriadku, a vůbec jako pretože ještě neuvažují, že B2B jakože... Ja ti poviem, nie, oni nepotrebujú robiť B2B takto. Oni proste, ty prídeš, všeobecne aj u nás to tak funguje, prídu Poliaci sem, boli tu teraz a proste povedať, my máme toto a vieme vás obslúžiť týmto. A ty mu povieš, že nie, lebo ja si to viem zohnať lepšie. Alebo áno, super, toto je človek, ktorý mi vie sourcovať veci lacnejšie, budem ho využívať. Teraz predstav si, že si pražský díler, ja neviem, hoci kto, a máš zákazníka, ktorý ti povie, že do týždňa odchádza na dovolenku, potrebuje zelené mintové Datejusty, alebo na oslavu 40-ky, ktorá bude do mesiaca. A teraz ty vieš, že odoberáš od nejakého Nemca a
Ale je lepšie mať ako ďalší kontakt, zvihnúť telefón, počúvajte, sprostí Slováci, neviete mi zohnať také mintové Datejusty, teraz som ich videl u vás, daj mi 5 kg dolu, pošli mi to poisteným kuriérom a ja to od vás kúpim okamžite. Že my máme prakticky nižšie ceny, než sú v Prahe a to aj kvôli tomu, že my sme menší obchod, nemáme také náklady a ja to chápem, že oni keď sú väčší, tak proste máš veľké náklady, musíš ich započítať do marže. Že ani Maďari, ani Češi nerobíme spolu akože takto. Jedine ak my vidíme u nich niečo, tak sa ozveme, že chceme. Oni nám to proste predajú, hej. Ale vice versa to tak nefunguje. Kdežto s Viedenčanmi to je tak, ako hovorím, že nosíme hodinky tam, kupujeme od nich a ten obchod je v celku zaujímavý. Až sa stane taký, vo Viedni je taký paradox, neviem ako u vás v Prahe, a u nás sa to zatiaľ nedieje, ale vo Viedni je taký paradox, že jeden kúpi hodinky, jeden dealer od druhého, zaradí si ich, vidí ich ďalší dealer, vyžebre si cenu, kúpi ich, zaradí si ich a prejde to kamarát za 2 dní 4 dealermi, až to nakoniec predáva niekto posledný za takú cenu, že už to nemá koncáka. A to je paradox viedenský, ktorý nerozumieme tomu a oni sami si to uvedomujú, ale medzi sebou si prekupujú tie hodinky, až tá cena je nereálne vysoká a čaká na nejakého, nechcem to nazvať, že hlupáka, ale nejakého klienta, ktorý je ochotný to až tak strašně preplatiť. Tohle se děje jako i u nás, co jsem tak nějak postřehnul, tak když třeba jeden dealer ty hodinky fyzicky má a zalistuje jich, tak druhý dealer je zalistuje taky s podobnou cenou, ale nemá je a hlavně ale má tu nabídku. Toto nie, toto tak, kúpia fyzicky od seba. Jeden dealer vykúpi hodinky od koho z ulice. A on ich dá, či už je to do nejakých skupín, alebo ich postne normálne na svoj Instagram a na to zareaguje iný dealer, ktorý ich kúpi rýchlo a on ich zoberie a prenesie ich iba do iného obchodu a ponúkne ich. A takto sa to popredáva 4-5 krát. Tak ale to je dobrý, akorát nesmíš být ten poslední, ne? No. Hej, akože deje sa to tam, ako to dlho bude fungovať, ale akože stále sa tam predáva a stále sa dobre s nimi, obrovské mesto, a stále sa dobre s nimi kooperuje. A to je trošku škoda to, čo hovoril Mišo, že vlastne tá Praha tiež nie je taká ako keby otvorená tej spolupráci možno s nami, pretože my tu veľakrát vieme vykúpiť hodinky, ktoré, nechcem povedať, že odmietame, ale my na to nemáme klientelu. Hej? Lebo ty vieš, čo za tie 2 roky, čo tu máme ten obchod, už vieš zhruba povedať, čo vieš predať, vieš, čo sa ti tu predá, vieš, aký typ klienta ti tu príde, ale vedeli by sme to možno posúvať ďalej. No tí ľudia nechcú. Hej? Keby boli otvorení tomu a chceli by, tak my vieme si vytvoriť nejakú WhatsAppovú skupinu. Pri nejhoršom povieš nie. V Americe to je jako úplně normální. Tam stôl po stole chodia proste. Já právě koukám na Grey Market, že jo, to je od Romana Šarfa, a oni tam mají spíš ten opačný problém. Oni mají většinu biznisu v B2B a snaží se a ten Roman, ten svůj tým snaží se tlačit do toho B2C, že pořád nemůžeš jenom přeprodávat hodinky ve WhatsAppových skupinách, že tak je potřeba udělat si ty zákazníky, kteří se ti potom vrátí. Jo? Áno, lebo oni ti aj tie hodinky prinesú. Keď tomu rozumejú, tak ti prinesú tie hodinky po pol roku naspäť, lebo videl niečo zaujímavejšie. Ja neviem, proste povedzme, že kúpil od teba takéto Day-Daty a povie, teraz máte APčka, ja už seru na to, nebudem na ne čakať, proste idem si po ne. Zober si Day-Daty, povedz mi, koľko mi za ne dáš a respektíve koľko mám doplatiť za toto. Jasne. On ti ten zákazník ti prinesie tie hodinky a zas ti ich prinesie a zas, lebo je v tej špirále, ak je na začiatku, tak to je úplne najhoršie pre neho chudáka, ale ak je v tej špirále niekde, tak proste jeho to prestane skôr či neskôr baviť. Sú ľudia, ktorí sú už tak chorí, že kúpia si hodinky a jeho baví ten hon na tie hodinky a už keď ich má, už ho to nudí. To je pravda. Sú ľudia, akože seriózne sú ľudia na trhu, nemôžeš to ani riešiť, ani nad tým rozmýšľať. Pre všetky príklady sú ľudia, ktorí ťa tu budú naťahovať o 50 € a keď proste z princípu mu tých 50 € nechceš dať dolu, lebo je strašný, tak on odíde a potom sa o pol hodinu vráti, že ja to aj tak zoberiem. Potom je človek, ktorý je ochotný strátiť proste, že 10 000 € na hodinkách za deň, lebo proste, že ja som sa z toho vyspal, mne sa nepáčia. Ale to nie, že kúpi u nás, ale je, že kúpil som ich niekde tam super draho a mne sa strašne nepáčilo, ja už tam nejdem naspäť, lebo sa hanbím. Buď sa hanbím, alebo proste, že nechcem tam ísť, lebo už tam nikdy nepôjdem, veď ďaleko. Prosím ťa, zisti mi koľko. Vieš, ja ich tu nechcem v tom obchode, lebo neatraktívne hodinky, kúpil si úplnú akože níž vec, nechcem povedať, že blbosť, to nebola blbosť, níž vec a teraz mi povie, že
Zákazníci to nechcú, dáš to von, nechcú to, nikto nereaguje do 2 dní, dáš to dílerom do skupiny, on ti napíše na 25 000 hodinky, že 10. Tak ty mu povieš, že 10 mi dáva ten díler, tak akože chceš, nechceš, dobre, daj. Bolo tu, akože aby bola aj nejaká šťava, jak sa hovorí. Bola tu pani, ktorá nám priniesla, kontaktovali ju jej akože kamarát, poslal fotky hodiniek, ťažko sa dalo rozpoznať. Kam to bola zbierka za 300-400 000 eur. Ťažko povedať z fotiek, či to je fake. Ja som to odbil takou ľahkou komunikáciou. Prineste to, pozrieme sa na to. Vôbec som netušil, odkiaľ by sme zobrali peniaze vykúpiť to. Ale oni prišli jedného dňa a v dustbagu, či už je to vrecko od kabelky, doniesli 6 zlatých ablotov, Day-Day-Tea, Daytony zlaté Rose Gold, Chrona APčka, Frosted APčka a dámske na gume rúžové zlato s diamantami APčka. A ešte nejaké voloviny. No. A vysypali to sem na stôl a ja som prvé chytil, prvé chytíš Rolexy, ty vieš hneď poznať z ruky, že či to je konina alebo nie. A to vyzerá celkom dobre, dám to nástroj, otvoríme to v poriadku, hodinky v poriadku a tak ideme. Kus by kus. A všetko bolo originál. Pani povedala, že ona má k tomu krabice, faktúry nákupné, papiere, ku všetkému. Priniesli, ja som pozeral ako puk, proste prepredali sme, našli sme na to zákazníkov hodne ťažké hodinky na predaj. Akože APčka zlaté v poriadku, ja myslím, že ste mi to jednou ukazovali. No, ale tam boli, že pitone, iblo, hen také diamantové, si zober, že si v roku 2012 dal za hodinky 45 000 eur. Keď si dáš len do hlavy nejakú inflačnú kalkulačku, tak si možno na 60. A ona proste to predala, že za 12. Lebo... To bola najvyššia ponuka od nejakého, čo to bral. Hej, lebo to sú... Na balkánsky trh. No, to sú také hodinky, ktoré sa nedajú predať. Jediné, tuším, že na 2 hodinkách zarobila, že mala maržu. Áno, APčka a Daytony samozrejme. No, a Day-Day sa mi zdalo, to boli staré Day-Day. Nie, Day-Day... Ja, boli do kamienku. Áno, to boli také, toto. No, Aftermarket icing tam bol. Hej. Já vidím, že tu před sebou máme ještě nějaké hodinky, tak než půjdeme do úplného jakoby finále, tak bychom se na to mohli jenom tak jako podívat a trošku to jako okomentovat, protože co máš zrovna třeba ty na ruce? Ja mám Day-Day z 83. 36 mm, čo je podľa mňa pre Day-Day správna veľkosť. Sopranovky, presne tak. Day-Day jsou teďka extrémně populární, ne? Jako value for the money za tady toto, za celozlatý hodinky. Je to už double quick set day? Toto je ešte single quick. To je single quick. Lebo keď chceš celozlaté hodinky, ktoré majú aj zlatý náramok, neviem, čo nájdeš v cenovej relácii pod 20 000 eur, čo by spĺňalo všetky tie atribúty. Akože ten výber tam máš veľmi malý. A potom... A Day-Day, myslím si, že teraz majú taký minulý rok, akože kto to kúpil minulý rok? Minulé leto sme ich predávali zhruba 15 500 single quick set bez papierov, lebo málo kedy zachováš. 14 900 sme mali fialové. No, až dokonca. No, toľko sme ich dávali tomu. A teraz sú okolo 16-17, lebo aj to zlato môže. A 36, my máme klienta, ktorý je, že meter, koľko má, 95, 90, proste veľký chlap a sedia mu tie 36, že to sú super hodinky. Nevyzerá zle na... Asi na nikom. Tohle už sú 40-ky. To sú 2022-ky. Takže to sú noví, moderní. To sú moderné. Ty už sú tak za 50 000 eur? Nebo? V retaili určite. No, plus minus. Tu sa hýbeme na nejakých 39 000. Aha. Ale nepôsobí to na teba, akože, OK, sú ťažšie, to je príjemné, a nepôsobí to na teba väčšie, také... Ten dial je príliš veľký. Je to. Akože veľký chlap to vynosí určite, ten, čo je zvyknutý na Deja 41 určite, ale keď si to tak priamo porovnáš, ten je vkusnejšie. A v modernej generácii je to úplne fantastické v 36 za mňa. A double quickset sa dá z začiatkov z konca 90 rokov za plus minus 18-19 000 eur a to už máš hodinky, ktoré není, akože to už sú vodotesné, to už sú hodinky, ktoré 10 atmosfér prežijú. Vieš mať vyspravený náramok, vyspravenú lunetu, aby vyzerali ako nové. To všetko vieme akože robiť. A máš fakt, že fantastické hodinky. A ten, vieš, toto je v retaili 16,5 a to je na gume. A to není ani zlato. Teď jsem na to chtěl říct, Hoši, co ta Omega, tyhle, to je...
Môžem to povedať, tak ich to hovorím vždycky. Môžeš, ja mám Ne, podívej se. Jakoby, Omega má jakoby jeden problém, nebo spíše víc problémů. A tím je to, že ona vůbec jako neumí zacházet s nějakýma exkluzivníma kolekcema, nic není limitovaný, vyrábí toho tolik, že prostě bohužel si to tu, ať jsou to třeba pěkné hodinky, si to tu jako cenu jako vůbec nedrží. Ale to by ani nebol taký problém. Ale ty nejich, a plus, ještě plus navíc, ten jejich price point, nebo tam, kam oni se snaží dotlačit, je to až nereálný. Já vím, že tohle jsou hodinky z nějaký Seamastery, jsou z nějakého bronze goldu, má to být nějaká slitina bronzu se zlatem, OK, ale tuším, že jsou v retailu za 15-16 tisíc euro a za 30 tisíc euro i s tím náramkem. Vieš čo, akože pre mňa je Omega, ja ich mám rád, ceny nechápem, pretože my ideme na klienta 25% podcenník pri nových hodinkách. Omega. Čiže to Omega, Breitling, akože tieto modely musíš kupovať so zľavou, pretože keby si zaplatil plný retail, čo je, ja neviem, pri obyčajných Seamasteroch je 600, ty zaplatíš plnú cenu a ty prídeš na sekundár a už keď sa vrátim ku Chronu, tak na Chrone začínajú, ja neviem, 4,5 do 5 000 eur kúpiš nové hodinky. A to je presne to, že ak to kúpiš naozaj takto, že na mnohé tie značky Cartier, Tudor, neviem čo, Omega, Breitling, Panerai, hocičo, sú proste tie zľavy 15 až 25% a teraz často počúvame, že klient dostane 4-5, ale to je v poriadku, OK, lebo ADčko musí tiež z niečoho žiť a ty nemôžu takto ísť do toho. Tak vtedy je to v poriadku, že ty kúpiš tie Omegy za 5000, tie Seamaster Divere, ponosíš ich a keď ich chceš predať, tak 4,8, 4,7 to niekomu predáš kamošovi a on je šťastný proste. A ty si nestratil tak strašne veľa. Ale to je vysoko špecifické pri takýchto Čo som ja chcel ešte k tým Omegám, že oni síce dvíhajú cenu, ale neinovujú nič. Ty si nevidel nejaký nový model, že by tie Seamaster Divere spravili menšie, tenšie, priateľnejšie. Keby spravili 4... Náramek, aby byl třeba, měl 4 km do výšky. Vieš, keby mali, že 40-ku veľkosť, keby spravili tenšie telo, lebo vedia to urobiť, majú ten tenší strojček a neurobia to. Aj tie Speedmaster, vieš, akože neustále doja ten mesačný oný príbeh. Znásilňujú tie Seamaster. Tie Seamaster sme kupovali v retaili všetci za... Poznám kamošov, čo keď som mi hovoril, že to sú skvelé hodinky, 5,5, 5,700 platievali v retaili a teraz sú skoro 8 000. Tie isté hodinky za 3 roky. Nič nové na nich. Hele, takový Rolex OPčka, to je úplně jiný příběh, co? Co se týče prodejně, nebo je o to zájem, ty nový barvičky, nebo čo by si ty povedal? Já si na tieto nové farby, že či je, alebo není. Jo, tak tady ty má zrovna třeba Marek, Pavela, tady ty. A dobre, že ich kúpil za retail? Vieš čo, akože bol záujem, teraz je, ale za nižšie ceny. Pretože stále tie ceny sú vysoko. A na tých finálnych zákazníkov sú vysoko. Ľudia si stále, keď ty ich dostaneš za retail, tak ty dostal si takéto tie Levandera, máš pocit, keď si ich dostal za retail, že teraz mám poklad, ale nemáš. Jo, 6,5 tisíce euro, myslím, retail. No, 6-7 a takú by mali mať hodnotu. Za mňa. Hej? Za tie peniaze je to super. Za tie peniaze je to super, ale platiť za to 8, 9, 10, 11 tisíc Jo, viděli jste, za kolik už na trhu lítají ty Motiv Dial? Ty Rolex. Ja nie. Je 19 tisíc. 36-ky. Ale tie Celebration stále lietajú. Vieš, akože to je... A keď sa pozrieš na tie Coral, tie červené a tie žlté, tak tie sú furt v prdeli 14-15 tisíc. My jsme se o tom s Markem teďka bavili, pořád 400 000 korun, jakože, ale... Ale toto neovplyvníš, toto je také, že hovorím, že ideme sami proti sebe, ale áno. Aspoň tady Rolex umí to, že umí jakoby aspoň nějak zachovat hodnotu těch hodinek, že ano, sice to rozhodnutí, zrovna ty Coral Red a ty žlutý takhle vyrábět jenom rok bylo takový, vím proč to udělali, ale že to prostě neseká jak Omega, neředí ten trh a aspoň když to přestanou vyrábět, tak si to udrží nějakou tu hodnotu. Ale oni tie OPčka sú skvelé, pretože aj si zober, že 116 generáciu tie minulé, ja neviem, koľko mohol byť retail v tých rokoch, ale 2,16, 2,18, 2,19 kúpiš, že 5,5 tisíca eur. To je stále akože asi vtedajší retail, alebo možno aj viac.
A sú to furt fantastické hodinky. Akože pri tých opečkách vieš spraviť jednu vec, ktorej ja by som sa vôbec nebál ako človek. Poviem proti nám, ale už sme také predali, pretože to tak klienti občas chcú. Oni si kúpia 116 za 5000 eur, proste holé, bezpapierové, alebo proste také nejaké. Dáš si ich preleštiť, dáš si ich spraviť servis, vyjdú ťa, neviem, 5,5 a kúpiš si za 350 eur dial. Ten originálny si necháš, keď ich budeš predávať, aby si akože predával strieborné alebo akékoľvek boli. Hej? A dáš si tam to fialový, alebo dáš si tam modrý, Tiffany. Tá napodobenina, ten dial, tá kópia, alebo jak to nazvať, ona je tak dobrej kvality, tak dobre vyzerá, že akože áno, ty keď mal by si dvoje hodinky pri sebe a začneš ich porovnávať, alebo lupu, alebo na svetle, tak áno, možno tam bude nejaký maličký rozdiel v odtieni, ale keď chceš, aby ťa bavili, že chceš univerzálne čierne na zimu a v lete si povieš, že chce to farby, chcem ten motív dial alebo niečo také, dám si tam ciferník nový a vynosím a za 2 mesiace ho dám preč proste. To je úplne akože, to je na nich fantastické, že z nich urobíš personalizuješ ich no. Jaký je třeba u vás nebo u nás celkově trh na APčka? Tyjo, to už jsou takové hodinky trošku vyšší cenové kategorie. Tam už se začíná na 30 000 euro a jde to až to. Víš čo, já mám... AP si hlavně, originál AP si hodně hlídá vlastně, aby prodeje, aby lidi jenom kumulovali, aby vůbec neprodávali. To sám vidím na té burze v Mnichově, tam je 80% Rolexu, dalších veľa offshore, ale jako jenom třeba tak 5% APček a tam jsou jenom samý Rolexky, nějaký ty pateky. Veľakrát staršie ty APčka. No, že tam nejsou takový ty nový zakartičkovaný, jak máš to. To nemáš, to sa neobjavuje takto úplne. To ide skôr po tých skupinách. Ale to si hlídá jako, a AP si tohle jako hlídá, no. Akože ja ti poviem môj pohľad na APčkový trh a ten je taký, že keď máme aj dopyt, tak ten človek príde s konkrétnou predstavou, s konkrétnou cenou, koľko by chcel za ne zaplatiť. A je nereálna. A nie je reálna, ale on už má ďalších 9 ponúk. Hej, že ty nie si jeho prvý, lebo aspoň ja som si to všimol pri ľuďoch, ktorí dopytovali APčka od nás, že zožente mi. Ale viete, ja mám ešte ponuku od toho a ste drahší, lacnejší, neviem čo, ako rýchlo, viete ísť. Hej, že keď už tá kategória tých ľudí chce tie APčka, tak proste si ich sorsujú sami na veľa miestach. Hej, cestujú za nimi, pozerajú si keď to. niekto chce od nás Datejusty, no tak je z druhého konca Slovenska, alebo niekde z Čech, alebo neviem odkiaľ, tak napíšeme si, hej, my mu dáme ponuky, on nám zaplatí zálohu a buď si príde osobne, alebo mu to pošleme. Hej, u APčiek mali sme dopity a poviem ti, že neviem, či sme vybavili jeden vôbec. Alebo tak, pretože tí ľudia majú už nejakú ponuku, nejakú takú konkrétnu predstavu, alebo si to vedia zohnať niekde ešte, cez kamoša. Oni si to už tak akože, podľa mňa my sme už len v tom móde porovnávania, že kto dá lepšie. On už je viac menej rozhodnutý pre tie nejaké konkrétne a tak. Akože s tými APčkami je to akoby ťažké a preto to ani nerobíme štandardne. Akože pokiaľ niekto chce, radi vysorsujeme, vieš, že dá sa to, ale fakt je tých dopytov je hodne málo. A já pak mám tady v ruce ještě Parmigiani Le Fleur. To je hodně níž, jakoby hodně níž blend. Jak se prodávají takové věci, kde jste vlastně třeba narazili na takové hodinky? Kúpili sme ich v Mnichove na burze a ja som ich kúpil preto, lebo sa mi páčili, chcel som niečo iné vyskúšať a nosil som ich pomerne 2-3 mesiace som ich ponosil, lebo sú to príjemné hodinky na zimu. Hej, že máš kožu, ktorú robí Hermé, sú fantasticky spracované, majú stroj od Patek Philippe, majú 2-časové zóny, ale nie je to proste... A čo je halus je, že nezávisle nastaviteľné. To znamená, že nie ako... že iba po hodinách to skáče, ale ty si nastavíš aj minúty nezávisle na tej druhej časovej zóne, čo je úplná blbosť, pretože keď je v časovej zóne, tak skočíš o pol hodinu alebo o hodinu. Jo. Maximálne. Ale ty si vieš nastaviť úplne iný čas, to znamená, že ty si sem dáš 10 aj kalendář tu dokonce. Áno, a tu si dáš 20-12. A na kolik třeba vyjdou takové hodinky? Oni v retaili sú nejakých vysoké desiatky. Niečo okolo 40 000 je cenník. Hej, ale a kluci z Watchopou mi za kolik? 17 000. Ale aj to balenie je krásne, aj tie veci okolo toho sú akože, to je niečo, čo som spomínal, že je pekné, keď niekto chce také akože iné hodinky, niečo nišovejšie a je to...
toto je druhý parmižány, čo tu máme. Aj ten prvý kúsok, to boli oceláky, oblekovky, boli veľmi pekné. Ich výhoda je, že keď chceš naozaj že kvalitný stroj, pekné hodinky, kvalitne urobené, tak ten vstup je tam podstatne nižší. To je presne ako z Bregue. V Bregue sme tu mali Tradition, ktoré stoja 30-40 tisíc eur, alebo plus minus autobus. A mali sme ich tu za 11-12 tisíc. Kamarát, to boli nádherné hodinky. To prevedenie, keď si zobral lúpu a pozrel, to keď otvoríš proste Rolexky a všetci povedia, že tak spoznáš fejky, že jak je vygravírované, alebo teda laserom vypálené veci vo fejkoch, a že na tom to spoznáš, tak otvoríš, alebo respektíve pozrieš zozadu na tie Bregue a to vidíš, to je tak, tam neuvidíš jedinú chybičku. To je nádhera. To je akože, kto chce nerdovinu, zaujímavú conversation starter a tak Bregue Tradition, to sú nádherné hodinky. Tak jo, já myslím, že jsme probrali všechno z hodinkového světa. Hoši, já vám moc děkuju, že jste takhle přijali pozvání do tohoto rozhovoru. Myslím, že to bylo hodně poučné i pro lidi, co třeba by chtěli nějak začít s hodinkama, co se tak neorientují v trhu a takhle. A teďka ještě nekončíme. Mám tady ještě pro kluky pár takových docela pikošek, takových otázek a to bude pro naše patrony. Tak zatím ahoj. Čau. Čau. Jak je možné, že dokážete sehnat vlastně nový hodinky o minus 25% za retail a jsou ještě ve stikrech? A sú so zárukou. A sú častokrát aj z budúcnosti. Vysvetli to. Počkej, já si myslím, já řeknu můj ten, jak si myslím, že to funguje a ty mi řekni, že to je ono nebo ne. Já si myslím, že... Teba ako ADčko tlačia do nezmyselných čísel. Keď ty vieš, že tvoj trh znesie 40 000 hodiniek ročne a oni ťa tlačia do 50, ty proste to nevieš predať nejako. Hej, no tak potom, si hľadaš cestičky. To je takový mix věcí, které prostě mají určitou příčinu a pak se to jenom nabaluje na sebe a nakonec skončí, že mi seženeš určitě nový Breitlingy minus 25%, nebude ani vyplněná kartička a Bude, to som chcel sa vrátiť, aby sme sa akože nie toto. Na to máš podobný, jak jsem byl teďka v té Vídni, jak jsem si byl pro ty AP Swatch, tak ta jejich taktika je hodně podobná. Oni, že mají taktiku, že chcou všechny překupníky odříznout a on normálně zjistil, že on říkal, žádný nemáme. Říkám, tak OK, v pohodě nic se neděje. Říkám, akorát mě to jako trošku mrzí, docela pěkná kolaborace, ten start se moc nepovedl, tak jsem trošku začal nějakou konverzaci a on hnedka. Tak sa na mě kouká, tak jaký divný to bylo, jsem pořád mluvil a on teďka... Som to počul, tak som to dostal na WhatsAppe do správy. Bol tam môj jeden známy, ktorému som odhováral, že to blbosť tam ísť stať, proste je to blbosť. On hovorí, že postavil sa ráno do radu o nejaké 6:00 v ten deň launchu a keď otvorili o 10:00 alebo o 9:00 ten obchod, tak mu proste povedali, a to teraz predávam, jak som kúpil, tak mu povedali, že stojí v nesprávnom rade, tento rad je ten správny, ale ak chce, prvé miesto liter, druhé miesto 500, tretie miesto 500 a ďalšie 250. Hneď tak chytia za ruč, no, this is you are 17, you are 50, vieš, že neviem čo, začne ti tam rozprávať, fuck off, hej, idem. Ja si idem niečo iné kúpiť, kam ja pôjdem, ja žiadne Royal Oak proste nezaujímajú, idem, Royal Pop, we have? Yes, okay. No, ale tak